Ste študentom, rozmýšľate, či pracovať popri dennom štúdiu? V tomto videu sa pozrieme na to, aké benefity majú študenti a hlavne na to, aké majú daňovo-odvodové výhody v prípade, že popri štúdiu pracujú, a to či už na stredných alebo vysokých školách. Samozrejme, vysokoškolské štúdium na Slovensku má množstvo výhod. Dostanete ISIC, s ktorým máte zľavy od oblečenia cez kozmetiku, až po MHD či všakovaké pamiatky. Študujete na dennej forme štúdia zadarmo, na celkom lacných intrakoch. Podobné výhody existujú aj v prípade daní a odvodov vtedy, keď sa rozhodnete popri štúdiu pracovať, čo mimochodom určite odporúčam. V prvom rade si musíme ujasniť pojem študent. V tomto videu budeme mať na mysli študentov, ktorí dovršili vek 18 rokov a ďalej pokračujú štúdiu. Keďže v prípade mladistvých, čo sú študenti, ktorí už majú 15 rokov a skončenú povinnú školskú dochádzku, je zamestnávanie z právneho hľadiska trošku náročnejšie. Ako študent máte v zásade skoro rovnaké možnosti ako absolvent. Zamestnávateľ vás môže zamestnať na trvalý pracovný pomer alebo na dohodu o pracovnej činnosti či vykonaní práce. Okrem toho, môže študentov zamestnať na dohodu o brigádnickej práci študenta. Prvé tri typy zamestnávania sú v prípade študentov využívané len zriedka, a to jednoducho kvôli daniam a odvodom. Zamestnávateľ na odvodoch zaplatí celkovo 35,2% z ceny práce a vy ako študent 13,4%. A to ešte nespomíname preddavky na daň z príjmov vo výške 19%. Keby ste boli ako študent zamestnaní na trvalý pracovný pomer, tak z ceny práce 676 eur, čo je 500 eur hrubom, vám ostane približne 420 eur a 62 centov. Okrem toho, zamestnávateľ by vám musel poskytovať dovolenku alebo zabezpečiť stravu a ostatné benefity, ktoré sa štandardne pri trvalom pracovnom pomere poskytujú. Podobné daňovo-odvodové zaťaženie je aj pri dohode o pracovnej činnosti či o vykonaní práce. Rozdielom je to, že práca môže byť vykonávaná najviac 10 hodín týždenne alebo 350 hodín ročne. Ceny práce zaplatí zamestnávateľ a zamestnanec pri pravidelnom príjme rovnaké percento ako pri trvalom pracovnom úväzku. Pri nepravidelnom príjme zaplatí zamestnávateľ 32,8% a zamestnanec 11%. A to preto, že zamestnávateľ a zamestnanec neplatia 1,4% nemocenské poistenie a 1% na poistenie nezamestnanosti. Samozrejme, aj tu musíme počítať s preddavkom na daň z príjmov vo výške 19%. Najvýhodnejšie pre študenta a aj pre zamestnávateľa vychádza dohoda o brigádnickej práci študentov. Študent môže pracovať na tento typ dohody do veku 26 rokov počas štúdia a v priemere môže odpracovať najviac 20 hodín týždenne. Výhodou je, že si študent môže uplatniť odvodovú výnimku do 200 eur. V praxi to znamená, že platí len 7% v rámci dôchodkového poistenia zo sumy, ktorá prevyšuje sumu 200 eur. To je výhodné aj pre zamestnávateľa, a to v prípade, že je odmena nižšia ako 200 eur. Vtedy platí v rámci odvodov len 1,5%, čo je vlastne garančné poistenie a úrazové poistenie. Zdravotné odvody sa v prípade dohody o brigádnickej práci študentov neplatia, pretože ich platí za študentov štát. Nad sumu 200 eur zaplatí celkovo zamestnávateľ 22,8%. Pri hrubej mzde 500 eur vám ostane cca 457 eur a celková cena práce bude 570 eur a 50 centov. Pri doktorantoch je situácia trošku špecifickejšia. Oni počas štúdia a vyučovania dostávajú peniaze, presnejšie štipendium, ktoré môže byť aj vo výške 800 eur mesačne. Toto štipendium je úplne očistené. To znamená, že neplatia z neho sociálne ani zdravotné odvody a ani daň z príjmu. Tak ako aj pri ostatných študentoch, zdravotné poistenie platí štát. Nevýhodou je, že v prípade, keď chcú pracovať, tak kvôli veku môžu na dohodu o brigádnickej práci študenta pracovať len do veku 26 rokov. To znamená, že môžu pracovať len na dohodu či trvalý pracovný úväzok. Často to v tomto prípade platí aj pri ostatných benefitoch, kde je vekové obmedzenie do 26 rokov, čo pre doktorantov je nevýhoda. Inou otázkou je podnikanie. Napríklad, keby si študent bez ohľadu na to, či je študentom 1., 2. či 3. stupňa štúdia založil živnosť, tak funguje štandardne ako každý iný živnostník. Avšak výnimkou je to, že si neplatí zdravotné odvody, pretože tie platí za študenta štát. To znamená, že minimálne odvody sa na študentov nevzťahujú. Prakticky budú platiť odvody až od 3. roku podnikania, keďže v roku založenia živnosti ani rok za ním minimálne odvody platiť nemusia. V 3. roku im budú vypočítané na základe daňového priznania spred 2 rokov.
Pri štúdiu na vysokej škole bez ohľadu na stupeň štúdia nemá nárok študent na žiadne dávky zo sociálneho systému. Jednoducho preto, že počas štúdia nie je sociálne poistený. V preklade to znamená, že študentky matky nedostanú žiadnu materskú, len rovno rodičovský príspevok. A rovnako všeobecne študenti nemajú nárok na nemocenské či dávku nezamestnanosti. A okrem toho sa im obdobie štúdia neráta do dôchodku. Výnimkou je, keď študenti pracujú alebo si dobrovoľne platia sociálne poistenie. A keď sa vám video páčilo, tak ho zdieľajte na sociálnych sieťach a odoberajte tento kanál.